Ľudia, ja som Kobriga, dneska budeme hrať hokej v Robloxe, touch hokej a vyberáme nejaké mesta, tak ja sa dám k týpkovi na Boston. Tu máme, kto bude hrať, aj finále dokonca. Už som to hral, lebo som si to vyskúšal. Viem, ako sa to hrá, musíte ísť za pukom, ako v realite a dávať gól. To je ľahké, nie? Je to ľahké. A gól rovno. Ja som asi brankár. Tá maska. Nie, on ide do brány. 2-0. To je nejaké easy, nie? Jen dať gól. Nahraj mi. Snažíme sa dať gól, sú tu úplne Ne. Tyčka, to bolo... Aj on dal tyčku. Čo bolo? Tak, a teraz? A gól, ja som síce nedal gól, ale on dal gól. Tak. Skúsime takto vypáliť a nebolo to moc dobré. Ale to je nejaké ľahké, my sme viac, takže máme prevahu. Úplne easy. Poď. A škoda. Ne, dobre. Nahraj. Idem dať gól. On to skôr Ne, ja som mu nahral. A on dal krásny vinkel. Tak. A toto je easy win 4-0. Sme rank 5, nám to píplo. No tak a ideme hrať odznova ďalší zápas. Ne, dobre. Vystrel. Tyčku dal a potom dal krásny gól. Zatiaľ to je nejaké moc easy. Po tejto hre sa skúsim joinu na iný server, lebo toto je až moc easy. Alebo viete čo? Ja som sa už teraz joinol na iný server, takže dúfam, že to nebude ešte ľahšie, lebo to by bolo divné video. Sme Fínsko a hráme proti neviem či Rakúsku alebo Austrálii. No to je jedno, my tu sme od toho, aby sme dávali góly. A chytali. Ne. Dobre, mám ten puk. Skúsim ho dať po zemi dopredu. No však po zemi, no. Dobre. Ne, neodkopaj. Odkopávaj, WTF. Teraz to ja odpálím. To bola dobrá strela od nich. Ne. Dobre, máme. Toto už není také ľahké, ako to bolo predtým na tom inom serveri. To musíte uveriť, aj vy. Ne, nedávaj si vlastný. Dobre, Takto. Asi budem hrať bez šivloka, lebo mi to je na nič. Nahraj. Skúsim vypáliť. To, čo spravil ten týpek. Gól! Dal som gól. Nice. No a teraz to vyzerá mega divne s tým. To vyzerá fakt divne. Je to Roblox, není to realita. Skúsim vypáliť.
A chytil to. Hej, hraj. No, ten asi nebude hrať, ten je AFK. Pekný gól sme dali. Sí. Skoro od našej bránky. Teraz tu. Tak, tu sme odpálili dobrú. Skúsim. Poď, daj gól. Yes, vamos. Dali sme gól. Poď, roztáčame sa tu. Dobre, odpálili sme. No a toto už je koniec. A my sme mužom zápasu. To je dobré. Jak tu skáče, že sa raduje. Teraz je prvá USA. Roztáčame sa. Dobre, máme to. Tak, a ešte skúsim. Ne. Ó, škoda, to mohol byť gól. Som si prichystal, ale odhoďo odpálil mi to. Ja neviem hovoriť. Poď, nahraj. Ne, nedostaneme gól. Dobre. Tak, dobre. Pekne, brankár. Poď dopredu, daj gól. Ne, on to nebude mať. Ale počkaj, ja idem dopredu. On mi to vyžral. No to je jedno. Tak, padlo to tu. Odpálil som to a... Ó, škoda. Ne. On si skoro dal vlastňák. No, pekne. Skúsim so šivlokom. No, to mi nepomohlo. Nahraj, dobre. Á, škoda. Jak som mohol dať tyčku, to čo bolo? Á, škoda. Nahraj. Poď. Som ich vyprankoval, ale oni aj takto chytili. Teraz som tohoto odpálil. Ne, nedávaj si vlastňák. A ty to nedaj. Odpál to. Peknú som tam strelil. Povie mi ten typek, čo spravil za blbosť? Takto stal pred prázdnou bránou. Tuto. A on to kopne tam. On si dal vlastný. No, skôr ona. A to je koniec tohoto zápasu. Ešte dáme 2 zápasy a už asi ukončíme toto video. Tak, teraz sa ide do posledného zápasu pred finálom. Tak my hráme za Fínsko. Ne, brankár. Neviem, čo robili, ale ani neviem, čo môj teammate spravil. Nahraj. Tak, poď. Nahral som. Čo si spravil? Ty si s nami, ty nie si proti. Aha. Dám ti s tou hokejkou, poď sem. Ne. Hej, kde si? Tu si. Neutekaj. A hraj normálne. Dobre. Tak. Ó, škoda. Ne. Hlavne nie gól. Iba my musíme dávať góly. Nahraj. Skúsim to nejak dať do ich brány. Ne, nedávajte gól. Pekne. Ne.
Brankár, chytaj. No tak to sme mali šťastie normálne. Čo to spravil? Ja ti dám do zadku. Tu si robíš srandu. Dostali sme gól. GG. Ideme dopredu, ale áno, brankár nám to chytí. No tak tento zápas sme asi prvýkrát prehrali, no. Aj prehry existujú okrem výhier a remíz. Ne. Jak toto som mohol dať? Taká škoda. No a teraz bude posledný zápas. Dúfam, že si ho najviac užijete, lebo to je finále. Hej, nechoď. Takto čmajzneš ten puk a dáš do ich brány. Dobre, mám to. Ofajčil som ich. Ne, to bolo také tesné. Poď, dám gól. Toto nemôže sa stávať. Ne. Pekne. Áno, tak. Nahral som mu to. On nechytí. WTF, to čo bolo? What? Normálne som unlock. Vidíš ten zub? Taký bych si chcel mať aj ty v realite, že? Chcel som povedať, ja som teda unlucky. Jak toto nemohol dať? Poď, takto. Takto sme teda už hrozne unlucky. Ne, poď. Tak. Ja to nehrám poprvé zase, ale vyskúšal som. WTF, to čo bol za gól? Tak posledných 15 sekúnd ostanem v bráne, aby sme neboli celý čas iba v útoku. Tak, odpálime to tam. Ešte aj takto nahráme. Tá maska, ochrana. A USA asi vyhrá majstrovstva sveta v Robloxe. A je to tak? USA! Máme medailu za to, že sme vyhrali. Sí, normálne Slovensko v 2002. Sí, užívame si to. A toto je asi pre toto video všetko. Dajte like, odber a zatiaľ čus.